5 nebo nikdy. Tak znie slogan najbližšieho Octagonu 22, na ktorom nakoniec uvidíme 10 zápasov. Ružička prvýkrát v MMA, neporazená Sabová proti ďalšej zahraničnej súperke a veľká zapletka okolo titulového zápasu. Poďme si predstaviť, na čo všetko sa môžeme tešiť v 22. pokračovaní cirkusu Octagon. Obávaný kráľ undergroundu je späť. Tadeáš Ružička ukázal svoju silu v postoji a vyhral všetky zápasy undergroundu, ktorých sa zúčastnil, a to dokonca pred limitom. Tentokrát nastupuje do svojho prvého MMA súboja. Jeho protivníkom bude Poliak Kareta, ktorý má za sebou 3 profesionálne zápasy, z ktorých dvakrát odchádzal ako víťaz. Práve svoje 2 výhry zaznamenal na submisiu a tak by mohol preveriť Mavarovú zem, ak sa k tomu ovšem dostane. Zdenek Polívka v poslednom zápase naklonil skóre na svoju stranu. Tretie víťazstvo v rade si pripísal proti Braňovi Zuzákovi na Octagone 16 po plných 3 kolách na Split Decision. Proti nemu sa do klietky postaví ďalší Poliak Filip Tomčak. Ten všetky svoje víťazstva zaznamenal pred časovým limitom a v minulosti dokázal poraziť aj Jozefa Wittnera. Naposledy sa predstavil na Octagone 19, kde remizoval so Salčákom, a tak jeho skóre zostalo nezmenené 7-2. Marek Bartl si v poslednom súboji s Kuznikom pripísal prvú prehru po vyše 4 rokov v zápase, ktorý by mohol byť kľudne označený za zápas večera. Svoju šnúru 5 víťazstiev začal ešte v prvej Octagon výzve proti titulovému vyzývateľovi Carlosa Vémolu Ďatelinkovi. Michal Mokrý prichádza ako náhrada za zraneného Bahníka a aktuálne sa pripravuje v Kanade, kde absolvoval aj svoj posledný zápas, ktorý prehral. Na svojom konte má však 7 víťazstiev, z ktorých 6 dokázal ukončiť technickým knockoutom. Do hlavného súboja prelims karty prichádzajú obaja účastníci z rozdielnych pozícií. Kým Robo Pukač svoje posledné 2 zápasy prehral, Jan Malach je na vlne 4 výher v rade. Tú poslednú zaznamenal v zápase s Mírom Brožom na Octagone 20. Pukača po návrate a 2 výhrach spomalili v ceste na vrchol veľtru Pirát Krištofič a naposledy aj Jožo Wittner, s ktorým prehral po diskutabilnom odklepaní. Dokopy 44 profesionálnych zápasov v klietke od oboch bojovníkov naznačuje skvelé završenie prvej časti turnaja. Ak by sme hľadali najviac prekliatý zápas, tento by bol asi adeptom číslo 1. 4-krát odložený súboj Salčaka s Raškom sa dúfajme na Octagone 22 konečne naplní. Salina zastihol tento zápas asi v najlepšej forme, keď po 4 výhrach naposledy remizoval so silným Tomčakom. Andres sa do klietky naopak vracia po dvojročnej pauze s prehrou v poslednom zápase proti Mikuláškovi, ktorý ho uškrtil v prvom kole. Aj v tomto prípade ide o súboj, ktorý sa v minulosti mal už uskutočniť. V zápase 2 českých bojovníkov sa stretnú Tomáš Fiala a Ondrej Petrášek. Priezvisko Petrášek je spájane s obľúbeným Melounom, no do súboja vstupuje tentokrát jeho brat. Ten je na vlne 3 víťazstiev a všetky zvládol pred limitom. V premiére pod Octagonom bude čeliť Fialovi, ktorý svoju premiéru v najlepšej československej organizácii má už za sebou, keď dokázal poraziť Elderbieva v prvom kole na Octagone 20. Všetci sme s údivom sledovali, ako Silent Killer naposledy dokázala utiec hrobárovi z lopaty a nakoniec armbarom ukončila zápas s francúzskou Zouak. Pripísala si tak 4. výhru v rade a v MMA zostáva naďalej neporazená. V najbližšom zápase ju preverí grécka bojovnička Kristína Netza. Tá dokázala posledné 3 zápasy v domácej organizácii vyhrať, naposledy tesne pred limitom v 3. kole. Avšak výšková a pravdepodobne aj váhová prevaha bude na strane Lucie Sabovej. Mal to byť Pirát, kto ako tretí v poradí preverí Francúza Lohreho po príchode do Octagonu. No potom, čo má zranené koleno, do zápasu vstupuje rozbehnutý Primera. Ten na pôde Octagonu nepozná zatiaľ premožiteľa, keď najprv zdolal Borároša a potom Kalašníka. El Spectaculo šplhá v rebríčku Veltra a prípadným víťazstvom by sa opäť priblížil k titulovej šanci. Proti bude Alex Lohore, ktorý nastupuje prvýkrát vo svojej váhovej kategórii. Je treba uznať, že Lohore nemá ľahkých súperov, ale v tomto prípade už neplatia žiadne výhovory. Ducky Luckett má nôž na krku a potrebuje začať víťaziť. Ani tomuto turnaju sa nevyhli COVID komplikácie. Smoliarkou sa stala Poľka Balíček, ktorú pár dní pred turnajom nahradí jej posledná premožiteľka Lucie Pudilová. Tá sa po príchode z UFC dokázala vrátiť na víťaznú vlnu, keď v dvoch ťažkých zápasoch na plné 3 kola najprv zdolala Švédku Holm a potom spomínanú Balíček. Tentokrát však bude mať na prípravu minimum času, čo by mohla využiť jej fínska súperka Suotama, ktorej sa naposledy nepodarilo uspieť v prestížnej ženskej organizácii Invicta. Jej posledné víťazstvo sa zrodilo ešte v roku 2017 v Poľsku na Ladies Fight Night. Carlos nakoniec nebude bojovať o titul. Tak znel verdikt Ondřeja Novotného na situáciu, ktorá nastala na piatkovom vážení. O veľkú drámu sa na ňom postaral Carlos Vémola. Už pri jeho príchode na váhu bolo badať veľkú vyčerpanosť a nakoniec prevážil o 0,6 kg.
Carlos bol natoľko vyčerpaný, že lekár ho do dodatočného zhadzovania ani nepustil. Naopak Ďatelinka pôsobil na váhe vyrovnane a uvoľnene. Na margo Carlosovho prevaženia sa vyjadril, že mu to nevadí a že zápas určite zoberie. Milan Ďatelinka je na vlne 4 víťazstiev v rade a každého supera dokázal ukončiť v prvom kole. Carlos od zápasu storočia zvládol všetky výzvy a zdolal postupne Robertsena, Mikuláška a naposledy aj Lohorého. Tento kráčak zvádza oveľa väčší boj už od váženia a je otázkou, či sa dokáže do zápasu zotaviť a podať výkon, ktorý bude stačiť na Ďatelinku. Ak zápas vyhrá Ďatelinka, stane sa novým šampiónom strednej váhy. Pre Carlosa je zajtrajší zápas iba superfightom bez nároku na titul. Poradí tretí turnaj OKTAGONu tohto roku opäť ponúkne množstvo skvelých zápasov a vyvrcholenie, ktoré znovu púta obrovskú pozornosť. Podarí sa Ďatelinkovi získať titul a poslať Carlosa ku dnu? Napíš nám do komentáru svojho favorita, moje meno je Lukáš a teším sa na vás opäť na budúce.